Ja mám pocit, že sa poznáme. A ja ho poznám. Áno, poznáte sa. On je muzika. Áno. A tak sme ho uhadli? Nie. Musí to byť ostré. Mareko, poď, skúsa niečo opýtať. Rád. Ste spisovateľkou? Nie. Ty si spisovateľ. No ale jak mu do mňa tlačilo, že spisovateľka? A? Lepší Vánok ako Výchrica. Možno robiť niečo s vetrami zastavený. Ale Vánok niekedy šípi veľmi nepríjemné. A keď je veľká Výchrica, tak tam nikto nepríde? Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.